Dneska máme takúto tepeťku staršiu, sťažnosť klienta. Keď auto sa zavrie, cez nejaký čas sa samostatne zapne sa takýmto spôsobom alarm. A problém s tým, že v jednotke komfortu máme aj chybičku na alarmový signál zvukový, ale problém nie je tam. Keď pozrieme sa cez diagnostiku na stav kontaktu kapoty, vidíme, že je zavretá, otvorená. Skáka to zavretá, otvorená, zavretá, otvorená. A pritom naša kapota je normálne zavretá. A táto chyba, ktorú nevie si normálne auto spočítať, si vyhodí nám takúto situáciu, pretože stále to skačie a auto si predpokladá, že niekto chce sa do toho naborať. Takže máme tu dve problémy. Prvý problém je v samotnom koncovom vypínači, ale aj druhú sme našli. Je to tu. A vidíme, tam to je celé zhnité.